Takže čaute ľudia, dneska sa ideme zahrať Brawl Stars a nepýtajte sa prečo mám 18 hráčov, ale to je jedno. Ja si teraz zarábam na Gena a no prosím, no nevím, čo už na to končí. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že akého bravlera si mám dať. Napíšte mi do komentárov, že akého si mám dať bravlera. A dajte like, pokiaľ si mám nehať Colta. A dajte odber, pokiaľ si mám dať Shelly, ale neviem. Dám si asi Shelly, lebo Shelly je... No proste na Shelly mám takýto pekný skin, ktorý sa mi strašne páči, ale kámo aj na Coltovi mám celkom pekný skin, ja teraz neviem. No a dám si Shelly. Bože môj, ten môj pes sú v kuse škriabe na dvore. No, to je jedno. Ja si chcem kúpiť Spike'a, lebo na neho mám skin. Ale nemám ho ako bravlera, iba mám na neho skin na toho Spike'a. Ale 299 týchto oných. Emeraldu, alebo čo to je, čo ti dáva. Ja sa teším, až si môžem vybrať nejakého z týchto bravlerov potom, keď budem na 1000. No ešte to je jedno. Ideme hrať Knovko. What the hell? Ja si zarábam ináč na Edgara skôr. Nie na tohto oného. Na Spike'a, alebo čo som to už povedal za bravlera. Ja si zarábam na Edgara. A Edgar je prosím, čmajte, ale to je môj festival. Kvôli nemu som zomrel, to kvôli môjmu psovi. Ty kokos, nenechá ma sústrediť. Bože, vyhrajem. Škoda, že som zomrel. Poď, posledný bravler. To musí dať 2v1, to je napínavé. Nice, OK. Však ale nechaj sa dohealovať. Nice! Ty vole, on to dal. Neviem prečo, ale na 6 mám najviac týchto vinov a aj tak som slabý s tou šelou. Ja som sa zhoršil v Brawl Starse. Ja neviem prečo, ale ja som bol veľmi dobrý na tomto účte a nejak som sa zhoršil. Ja neviem z čoho to je. Že či som unavený alebo čo, ale jasne, 21:0 to je tak. Ja neviem prečo ja nie som unavený, lebo ja bývam hore do polnoci. A proste neviem prečo som sa zhoršil. Ale to už som odtedy, odkedy je obed som takýto som sa zhoršil, ja neviem čo to je. Mali ste to niekedy aj vy ľudia, že ste sa zhoršili v Brawl Starse? Napíšte mi dole do komentárov. Ale toto musíme dať 1v1, to musíme dať. Poď plus.
Pozdaj to. Ten brawler sa nechal zomrieť. Yes. Ja by som dal play again, ale nedám play again. Super well. To není zlé. To není zlé. Ale neviem prečo, ale... Ja som mal dostať týchto oných 200 XP týchto oných XP tiketov a ja som nedostal. Či dostal? Ja neviem, ľudia, prepnite si video na začiatok a pozrite sa, že či som tam mal 274 XP tiketov alebo 474. Lebo ja teraz neviem. A pôjdem asi ranked. No a čo by... What? Ty koľko sú nové mapy? Či nové mapy? Ako nie nové mapy, ale nové hry som tu našiel. Ja možno pôjdem ranked, teraz neviem. Ranked radšej nie, ani v Rivalse nehrávam až tak často ranked. Čo ja viem, čo pôjdem? Pôjdem duels. What? Aha. Toto poznám. So much ignorance, so little time. Čo vlastne počkaj, nechám si Shelly, nechám si Colta. A tohto brawlera si nedám. Na ktorom brawlerovi mám najviac? Dám si Clancy. Dám si Clancy. A Colta si asi nechám. Ne, počkať, Clancy si nedám. Ja si dám 8-bita. Nice, OK. Môžeme ísť začať, lebo 8-bit je môj druhý najsilnejší brawler, aj keď na ňom mám... No nemám na ňom ako najmenej vínov, ale... No to je jedno. Nezomieraj! Ne. Ty kokos, 1v1 je ťažké. Super, ty vole. Ťažšie než v Rivalse. Nice, vyhral som. Ty kokos. Hovorím, 1v1 v Brawl Starse je ťažšie ako v Rivalse. A ja neviem prečo. Ne. Ty kokos, tak málo robíš si zo mňa prdel. Teraz mám, že nepôjdem proti nejakému, čo už to hral veľmi dlho. A OK, idem proti bronzovi. To sa dá. Proti bronzovi, OK. Teda ako nemá žiadny ranked, ale podľa pozadia viem, že to je bronz. OK. To čo je? Ja som sa nejak zhoršil. Ale prečo? Ja som sa nejak oveľa zhoršil, ale ja neviem prečo. Ne! Ty vole, ja sa asi zabijem. To je horšie. Horšie ako normálne. 2v2. A teraz prosím, nech ma nezabije. Ne. Fú. Toto musím dať.
poslední dvaja brawlery, aj keď ja mám posledného jedného brawlera, ale to je jedno. Ne. Ne. 230 HP! Ja to livujem. Fakt si kokos, ja to livujem. Ak sa vám toto krátke video páčilo, nezabudnite dať like a odber a keď chcete ďalší diel, tak napíšte mi to do komentárov a čus.